Zrušil som svadbu s Andrejinou. Povedal som, že milujem inú ženu. Vittorio dal výpoveď. Chcete mi povedať, že ho necháte odísť? Táto vec sa vás netýka. Pochopil, čo k tebe cítim. Vittorio by nechal svoju prácu kvôli dievčaťu. Nie kvôli dievčaťu. Kvôli láske. Dal prednosť predavačke predo mnou. Znamená to, že chyba je vo mne. Teraz za všetko zaplatí. Zaslúžiš si umrieť. Ty si ma len použil. Vitajte v raji. V nedeľu o 20:00 na Doma.